Vrak lietadlovej lode USS Yorktown. 5 kilometrov pod hladinou Tichého oceánu pri atole Midway sa nachádza USS Yorktown, ktorú 19. mája 1998 objavil oceánograf dr. Robert Ballard. Ten istý vedec, ktorý predtým našiel aj vraky RMS Titanic a nemeckej bojovej lode Bismarck. Táto lietadlová loď, ktorá zohrala kľúčovú úlohu v bitke o Midway, sa potopila 7. júna 1942 po zásahu torpédom z japonskej ponorky I-168. Napriek tomu, že strávila vyše 56 rokov na dne oceánu v hĺbke 5075 metrov, vrak zostáva vo výnimočne dobrom stave. Stojí v spriamene a mnohé časti jeho nátieru a vybavenia sú stále viditeľné. Tým, ktorý uskutočnil objav, použil videozáznamy a sonarovú technológiu na vytvorenie digitálnych map oceánskeho dna, čo im nakoniec umožnilo loď lokalizovať. USS Yorktown si vyslúžila 3 bojové hviezdy za svoju službu, najmä za rozhodujúci prínos pri zastavení japonskej expanzie v bitkách v Koralovom mori a pri Midway.